Čaute od tohto videa. Dneska si pôjdeme zahrať alebo ohodnotiť futbalové hry v Robloxe, takže dajme futbal a tu máme nejaké futbal hry. Takže mohli by sme začať napríklad týmto. Čo to je? Výpiky, dačo. Go dajme. Host team, napríklad dajme tomu, že Mexiko. Dobrá. Dačo tu máme. Čo to má byť? What? Aha. To sú majstrovstva. Ne. A nedal. Či? Nedal, dobrá. No a teraz dajme to napríklad. Nie. Crossbar. GG. Miss. Som to podľa mňa kopne. Kámo, nedobre, on to aj tak nedal. GG. Takže ja už tomu rozumiem. Ty nemôžeš to proste kopnúť, že úplne tak s tým, že napríklad sem, ale... Ne, to není gól. No, není to gól. Dobre, GG. A ja už tomu rozumiem. Yes! Chytil som. Nie, to není gól. Je to gól, kámo. Yes. Vyhrali sme, ne? Či? Ne. Bude to podľa mňa skúšať sem. Ty kokos, a ja som to chcel tam dať, dobre, nevadí. Oh no. Hell no. Ty kokos, šibenicu som dal. Vyhrali sme, ne? Či? Ešte ne, ešte ne. Ešte... Oni teraz môžu dať gól. Ja to dám napríklad sem. Kámo! Nevadí. Ešte ja teraz musím dať. Yes, kámo, to je gól. Yes! Sí! Climb. Dobre, vyhrali sme. Takže... Túto hru... výpiky... Penalt kick... dávam na také 5. miesto. Podľa mňa to mohlo byť ešte lepšie, takže... Teda, no, 3. miesto. VPK... Soro Kicaka. Či tam bolo penalt? Tam bolo penalty? Penalty kick, jaj. Dobre. Nálody. Kick. Dobre, máme. Tak. A teraz by sme mohli skúsiť toto. Podľa mňa toto bude nejaký, no áno, je to nejaký quiz. A som zvedavý, že či to bude ťažké alebo ľahké, takže ja mám nejaké tie svoje znalosti. Bukayo Saka, dobré. Nerozumiem. No ale, čo? Aha, tu no. Bukayo Saka.
OK, Ronaldinho Gaucho. to je jasné. Jamal. Jamal Musiala. Gavi, jasno. Pele sem 3 World Cupy vyhral. Messi, jasné, skoro vyhral aj tento rok World Cup. Phil, ale no hej, ale vlastne mal. Jamal, jasné. Toto. Pepe? Mbappé. Tu má. Aj keď je to stará fotka, neviem. Kto? Aha, Angel Di Maria. Modrič. Jasné. Neuer. Neymar, jasné. Ibrahimovič, jasné. Butista. Tak to podľa mňa bude jeden z tých dvoch, ja neviem, lebo tamten je Miller. Skúsme to... Ešte raz. Butista, sa mi zdá, že som... Yes, to bol... Romario. Mohamed a Jamal. No, jasno. Mohamed Salah, jasné. Xavi. Juj, kam, bo to je strašne ťažké more. Palmer, jasné. Aha. Tak. Roberto Carlos, jasné. Vini Junior. Kto? Aj show speed. Ja som počul taký Mr. Beast. Rodri, jasno. Haaland, je to tam. Lewandowski, jasno. Odišiel akurát z Barcelony. Zico. Zico je tento. Kto? Receba. Toto bude tento. Miller, jasno. Zidane. Zinedine Zidane. Jude Bellingham. Pedri, jasné. Maradona, aha, to je. Ale stará fotka, to je dek. Kaká, jasné. Maldini, jasné. Talianská legenda, no čo je toto? Mňa zaujímalo. Neviem, čo to je. No, túto hru... Prečo ne? A čo mám akože tu má robiť? Kam, čo to má byť? Dobre, Lil. Tak, a ono... Táto hra... Kde to je? Gears the Soccer Player Quiz. By som možno dal aj na prvé miesto. G-U-S-T Gears, jak sa to volá? Gears the Soccer Player Quiz. Čo ja to skúsim screenshot. The Soccer Player Quiz. Dáme len Player Quiz. Guest Player Quiz. Player. Cool. Neviem, jak sa to píše. Dobrá, takže prvé miesto už máme, ale keď takto ešte vymeníme, čo to je? Ďalšie hry. Možno toto by som skúsil. Tak, The Soccer. Som zvedavý, že čo to bude za hra. Argentína.
Ne, nechcem sa ísť tam. Čo je, kamo? Ale toto nevyzerá byť zlá hra. Ty iba jedenkrát môžeš slajdnúť. Veľmi to laguje. Laguje to. No prihraj. Poď go. Nie, kamo. Prihraj. Tu. Capík. Prihraj. Nemá šance. Kamo, neviem, táto hra mi prišla divná. Neviem, taká divná mi prišla aj tá pesnička na futbal. Team Soccer, takže Team Soccer by som zaradil na 4. miesto. No, také divné to bolo. Zatiaľ vyhráva Guest Player Quiz. A poďme ďalej. Takže máme tu ešte Free Kick Simulator by sme mohli skúsiť. Obávam sa, že to bude dosť taká hra blbá. Takže poďme na to. Znova tu máme dačo nové. Play. Praktik. Dal by som iba. Alebo meč. Dajme meč. Čo mu nechceš ísť? Tak, super. To podľa mňa má byť dačo jak FIFA. No super, go. Ešte by som dačo skúsil, neviem ako sa to nameriava. Celkom blbo som to kopol. Divne. Super, dobre. Tak by som toto skúsil trochu inde. Ale kamo? A co, nemôžem akože zmeniť smer? Sa nedá meniť smer? Tu, tak. Petarda. Nie, on to chytil. GG. Tak. Tak, a teraz bomba. Šup, počkaj. Tak, trochu. No, to je gól. Ja by som to dal trošku viac tam. Alebo skúsme na koubol. Trochu. Brno. To ma trochu štve, že nemôžeš namieriť obranu preč trochu. Petarda. No, to vychytal hráč. Môžeme to trochu dať do výšky, tak. A petarda. Ty kokos. Skúsme po nížke, kámo.
Kúkaj, go. No, ako sa skúsil by som ešte jedna taká strela. Tak. Dobre, tak. Toto sa volalo Free Kick Simulator. Tak ja by som Free Kick Simulator dal Ako zase nebolo to určite na prvé miesto, ale zase nebolo to ani na posledné, takže poďme ďalej. A teraz tu máme poslednú hru. No, mohli by sme skúsiť toto. No, aha. Dobre, no. A čo to je ako? Aj nerozumiem, jak sa to má... Čo? To je také? To nie je podľa mňa najlepšie. Prihraj. More, prihraj. Go. Dal som gol. Dobra. Asi to je na to posledné miesto, mám pocit. No. Táto hra je dosť divná a síce nemala zlú atmosféru, ale nebolo to veľmi dobré. A preto to dávam na posledné miesto. TOUCH Aha, soccer football predtým soccer futbol. Dobre, takže takto by som to ukončil toto video, takže keď sa vám páčilo, dajte like, odber a ja sa budem tešiť z ďalšieho videa, takže čaute.